Jaj, to je krásny deň, lebo toto je najlepší deň. Tak, ja som veľmi bohatá, môžem byť kde chcem. Idem na kolotoč. Oh my god, tu čo tak idú? Viete, že tu je slovenský dom? Ja viem ísť na toto, poďme. Juhu, ale to ideme. Skoro by som spadla až raz. Aj! Čo všetko na mňa tak patríte? Ale ideme skončiť to videa o 13:55. Juhu, a ideš? Tak, skočíme nazad. Pôjdeme na druhé místo. Tak. Ja si idem na to sadnúť. Ja stojím. Pôjdeme na to. Tak. Ale ideme si hore. A pôjdeme naspäť. Môže to skončiť o 2:55 alebo o 13:55. Konečne, že takto hraje dosť. Tak, ja neviem, počkajte, kúpim si jedno si prosím. A ideme. Juhu! Aj, skoro by som spadla, ideme na to. Počkajte, to sa skáď ide. Ja idem stáť, skúsime. Aj! Jaj, ľudia, toto nie je, to je veľmi strach. Ja, skúsime ho znova. Tak. Jaj, toto ide rýchlejší, toto ide veľmi rýchlo. Znova asi pôjdem, ja chcem ísť, lebo toto je veľmi asi také. Dobre, počkajte, ja nechcem spadnúť. Dobre, ja sa trimem, pôjdeme pomaličky, potichučky. To ideme. Tak, a šup. Mne sa to veľmi páči, ja sa môžem toľko okudniť. Tu čo, nejde mi? Dobre, poďme nazad. Fuch, ale toto bolo horšie, ľudia. Oh my god, toto. Tak, ja idem na toto rýchlejší. Fuch, ale ja idem na to. Juhu, a to je krásne. Teraz budeme takto rýchlejší. Raz, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0, start. Juhu! Tak. Wow, to je krásne, pozrite sa na to. A nazad. Skúsime to oznova. Ja sa tak radujem. Počkajte, lebo ja neviem, ja sa tak zblázním. Ja som zblázním, lebo ja mám od toho strach. Strach, to je strach. Nechci, máte si mne kamarátmi. Nové ja Robuxy, za to nedám toľko z tých. No, chcete, volám sa Majusa Veľkena. 1, 2, 3. Tak. Tak, preto. Hej,
teraz nestihne prísť asi. Chcem, aby nestihol. No ide preč. Ale nejaký je tam, pozrite sa na ňoho. Dobre, o 15 minút skončím. Tak prosím, sledujte ma, veľa odberí, lajky, komentári. Počkajte, kam chce ísť. Nejaký rýchly. A ideme! Jaj, ale to ideme. Šup, skočíme. A už sme zase. Počkajte, ja neviem, čo mám robiť, ale počkajte, napíšem mu dačo.